családi tanács úgy határozott, hogyha egy lány egy fiúval randalizik és nem megengedett, akkor bizony előfordul még Európában is a muzulmán közösségekről. Egyszerűen véletlenül kiesik a balkonon, vagy más egyéb. Sajnos sok ilyen eset van Európában is. Tehát különböző megnyilvánulási formái vannak az egyes országokban. Más az érzékenység is a különböző erőszakos cselekményekre. Egy pár évvel ezelőtt olvastam egy kutatás leírását, amelyik érdekes módon azt az eredményt hozta ki, hogy Észak-Európában sokkal nagyobb a nők ellen elkövetett erőszak frekvenciája, gyakorisága, mint például Bulgáriában. Nyilvánvalóan ez nem teljesen fedi a valóságot, de az, ami egy Svédországban már fölháborító, és bírósági eset lett belőle, mert valószínűleg Bulgáriában mindig tolerálják. Úgyhogy én nagyon jól emlékszem például arra, amikor ez egyáltalán Szlovákiában 90-es évek elején megfogalmazódott, hogy ez egy probléma, és azt mondták a kollégák, hogy minden ötödik nő szenved el valamilyen formáját az erőszaknak. Én nagyon jól emlékszem, hogy az akkori miniszterelnök azt mondta, hogy ez kizárt dolog lehet, hogy szomszédos Ausztriában ez így van, de nálunk biztos nem ilyen gyakoriságos fordul elő. Na, azóta már készített fölmérést, és a helyzet ennél sokkal rosszabb. De hát akkor sem ismeretük nem volt, nem fogalmaztuk meg magunknak sem a problémát, mert nem illet róla beszélni. Tehát nagyon nehéz megmondani azt, hogy hol van igazán probléma. Általában szokták mondani, hogy minél északabbra megyünk a skandináv országokba, annál jobb a helyzet, és minél délebbre megyünk, annál komplikáltabb a helyzet. Nagyon sok mindenféle szempontból. Chcela by som sa vás opýtať, že vlastne na základe vášho vystúpenia v Európskom parlamente o pomoci ľuďom v krízových situáciách v iných krajinách som pochopila, že krajiny Európskej únie by mali navzájom spolupracovať, ale neviem si to v praxi nejako predstaviť, že či by ste mi to mohli nejak približiť. Ide o legislatívny návrh, ktorý sa týka konzulárnej pomoci občanom Európskej únie v tretích krajinách. Tá základná záležitosť je taká, ten základný princíp, ktorý vyplýva z Lisabonskej zmluvy, že v tretích krajinách, to znamená v krajinách mimo Európskej únie, pokiaľ sa dostanete do situácie, ktorá vyžaduje konzulárnu pomoc, napríklad strátíte cestovné doklady, máte právo sa obracať na ktorúkoľvek ambasádu alebo konzulát ktorejkoľvek členskej krajiny. Takýto predpis existoval aj predtým od roku 1995, teda ešte predtým, než by sa stali členmi Európskej únie. Ale to, čo bolo potrebné riešiť, aj v tejto oblasti bolo potrebné upresniť niektoré záležitosti, ale to, čo život priniesol a bolo potrebné riešiť, to sú tzv. Krízové situácie. Čo myslíte, čo je krízová situácia? Myslím, že keď sa človek ocitne v takej núdzi. Krízové situácie, ktoré
riešiť, alebo na ktoré sa vzťahuje tento predpis, sú napríklad živelné pohromy, ako bol tsunami napríklad, alebo humanitárne krízy, ozbrojené konflikty, ako bolo potrebné evakuovať ľudí z lístien, keď vypukla vojna. Na takéto krízové situácie sa vzťahuje tento predpis, že zase nechcem zachádzať do podrobností, ale zásada je taká, že od Lisabonskej zmluvy máme Európsku zahraničnú službu, ktorá môže takúto situáciu alebo pomoc v tejto situácii koordinovať. A myslím si, že to naozaj patrí Európskej zahraničnej službe, keď už máme. Na rozdiel od jednotlivých členských krajín, pretože sa stáva, že ťarcha na jednej krajine v takomto prípade je príliš veľká, preto bolo potrebné riešiť tieto tzv. Krízové situácie, samozrejme neriešiť krízové situácie, ale vytvára legislatíva, ktorá upravuje, čo sa má urobiť a kto má byť aktívny v akej oblasti týchto situácií. A ja som sa chcela opýtať, či ste sa niekedy stretli s Angelou Merkelovou a aký máte na ňu názor? Vôbec som vás nepočula. Či ste sa už niekedy stretli s Angelou Merkelovou a aká je? Videla som ju zblízka, to je pravda, ale nestretla som sa s ňou. Dneska tu bude v parlamente, ale žiaľ Bohu, zase nebudem môcť byť na stretnutí s ňou. To, čo o nej vieme, to viete aj vy, že je mimoriadne cenická a samozrejme má strašný výdrž, pretože tieto funkcie sú mimoriadne náročné. Niekedy sa ani nezdá, ale je to naozaj mimoriadne náročné byť v obraze v každej chvíli a byť aktívny v každej chvíli. To naozaj musí bude sa svojich človek. Dobrý deň, volám sa Simona Burčíková a chcela by som sa spýtať, či počas rokovaní predsa len nepociťujete, že pochádzate z malej krajiny, či vám to vaši kolegovia nedávajú nejakým spôsobom. To je podobné, máte u vás? Delegácie, ale samozrejme to prežúdi. Pracovať musíte aj keď prechádzate v malej krajine alebo v veľkej krajine. Samozrejme je možné aj obudiť prácu, na človek snažiť, až tak vám keď nechce. Ale ja to bolo názoru, že keď už si povedal, tak malo tak slušnú aj nejaké. To, čo niekedy z rokovania sa vynorí, je určitá, čo povedala, ritualita aj krajín a nových krajín. Žiaľ, to by čas na čas sa to vynorí. Celkom neprestaný umývať. A niekedy je to dokonca aj veľmi zaražajúce.
že to ešte stále žiaľ. Ďakujem za odpoveď. Dobrý deň, moje meno je Klaudia Ondrejčíková a chcela by som sa vás opýtať, či sa nestretávate v rámci Európskeho parlamentu všetci slovenskí europoslanci. Ešte raz, Či sa nestretávate v rámci Európskeho parlamentu všetci slovenskí europoslanci. Ale áno, samozrejme, že sa stretávame. Z okolností práve včera pán veľvyslanec nás pozval na večeru. Tam sme boli takmer všetci poslanci v Európskom parlamentu Slovenska. Ďakujem. Tá práca je organizovaná tak, že delegačné stretnutia sa konajú v rámci jednotných frakcií. To znamená, že tí, čo sme spolu v Európskej ľudovej strane, to znamená poslanci okrem nás z SNK, z KDS a ZDK, sa stretávame ako delegácia. Socialisti sa stretávajú medzi sebou pravidelne a z času na čas tak zhruba každý mesiac alebo niekedy častejšie. Určite sa stretnú kolegovia aj dneska podvečer sa bude otvárať výstava o Košiciach. Sú tam, kde sa stretávame všetci, ale politické rozhodnutia sa prijímajú v delegáciách podľa stranických príslušnosti. Samozrejme, že to je užšia vec ako národná delegácia. I keď treba povedať, že v niektorých súvislostiach, napríklad keď ide o záujem danej krajiny, napríklad keď tu bola živelná poplna v Tatrách, alebo keď treba zabojovať za peniažky na stavenie. Samozrejme, že si v týchto záležitostiach koordinujeme svoje postupy. Ďakujem. Ešte máte nejaké otázky? Nikto sa nechce kľúknuť? Asi nie. Vyzerá to tak, vážená pani poslankyňa, že asi otázky sa vyčerpali. Sme sa ich opýtali, či ešte majú. Pravdepodobne neostáva mi nič iné na záver, len veľmi srdečne sa vám poďakovať v mene všetkých týchto našich študentov a vám predovšetkým za to, že ste si našla čas popri vašej veľmi, by som povedal, jak si aj sama nám to priblížila, ťažkej a namáhavej práci a časové náročnej, by som povedal, predovšetkým okrem iného. Našla ste si čas na nás a podelila ste si aj svoje skúsenosti a dala ste nám, si myslím, všetkým tu študentom, kde odzneli tie otázky, veľmi podrobné a vyčerpávajúce odpovede. Naozaj z našej strany, aj z mojej, aj mene študentov neostáva nič iné na záver, len ešte raz sa vám úprimne poďakovať. Zároveň zaželať vám veľa tvorivých síl, elánu, energie, zdravia a veľa úspechov do ďalšej činnosti, aby vaša práca, tá, ktorú ste tak doteraz ako vykonávali, bola prospešná pre občanov a ľudí celej Európskej únie. Tisztelt képviselőasszony, én azt hiszem, hogy nem marad más hátra nekünk itt a beszélgetés befejezéseként, mint hogy nagyon szépen, szívesen megköszönjük a kérdésekre adott válaszait, a kimerítő válaszokat. Én azt hiszem, hogy a gyerekek is nagyon sok mindent tanultak belőle, újabb ismereteket